Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetým. V dnešnej lekcii budeme diskutovať o narodeninách. Piatá lekcia zo šiestich. Deti. Children. Bicykel. Bike. Bite. Bite. Bit. Bite. Bite je hrísť. Hračka. Toy. Hračka. Toy. Čísla. Numbers. Číslo. Number. I love June. Milujem jún. April, May, June. April, May, June. April, maj, jún. Is June cold in Australia? Je v Austrálii jún studený? Is June cold in Australia? Dolls are sometimes scary. Babiky sú niekedy strašidelné. Do you know these numbers? Poznáš tieto čísla? These bikes are for my children. Tieto bicykle sú pre moje deti. What color is this toy? It is red. Akú farbu má táto hračka? Je červená. Babika. Doll. Babiky sú niekedy strašidelné. Dolls. Teraz poradie. Are sometimes scary. Môj brat už má bicykel. My brother already has a bike.